14-15 to znamená, že Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko sú ideálne krajiny pre expanziu. Myslí si to Alexander Jančo zo Zásielkovne. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň, príjemné popoludne. Podobne všetkým, ktorí tu sedia. V ktorých krajinách vy momentálne pôsobíte? My pôsobíme v 5 krajinách, kde máme aj založené naše firmy, ale aktuálne máme v pláne na tento rok pôsobiť v celej európskej 28-čke. Čože? Som si mikrofón zabudla priložiť k ústam. To je brutálny úspech. Áno, je a pevne verím, že sa nám podarí a stihneme v rámci túto implementáciu dokončiť aj tak, aby všetci naši partneri mohli doručovať s nami do celé tejto európske 28-čky. Čiže to je cieľ na tento rok a minimálne, aby to bolo teda, ako som spomínal, spustené už Q3, Q4. Ale o Maďarsku sme sa rozprávali aj v rámci tejto panelovej diskusie s minuloročnými víťazmi. To je asi taká logická voľba, keďže to je na sused. Prečo ale aj Rumunsko a Bulharsko? A Rumunsko si dovolím tvrdiť jedna z tých najlepších krajín pre voľbu, pre expanziu, lebo ten trh s počtom obyvateľov je najväčší, ale takisto aj obrat e-commerce rastie najviac. Aktuálne ten rast z roka 2016 na 2017 bol 40%, čo je obrovský. Obrovský. A Bulharsko? Bulharsko, ten rast je na úrovni okolo 25%, ale ešte stále je tam veľmi nízka konkurencia, čiže lokálne e-shopy, ktoré sú už pripravené na nejakú expanziu, tak tiež je to veľmi dobrá lokalita na expandovanie. Ďalšia veľmi inšpiratívna prezentácia pre vás začína práve teraz zásielkovňa.sk. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Položím vodu. Skôr než začnem teda moju prezentáciu, rád by som predstavil ešte našu spoločnosť. Neviem, musím urobiť taký mini prieskum. Je to niekto, kto nepozná zásielkovňu? OK, jeden človek, je ich viacej? Není ich viacej. Tak super, vám to vysvetlím. Večer na afterparty, ja som rád, že teda väčšina ľudí, alebo teda skoro všetci nás poznáte. Zásielkovňa, si dovolím tvrdiť, že aktuálne je už stredoeurópska logistická firma s najväčšou sieťou vydaných miest aktuálne v 5 krajinách. Aktuálne doručujeme do 11 krajín na adresu. Ako som spomínal pred malou chvíľočkou, nás cieľ do konca roka je určite doručovať do celej európskej 28-čky s pomocou našich partnerov. Aktuálne s nami spolupracuje viac ako 18 000 e-shopov a do tejto chvíle sme prepravili viac ako 17 miliónov zásielok. Ešte si len urobím tiež taký mini prieskum, predtým, než sa začneme rozprávať o tých krajinách bližšie. Je tu niekto, kto ešte nepôsobí na týchto troch, ktoré sme spomínali? OK. Není vás veľa, čo som veľmi rád. A koľký z vás už pôsobíte na týchto troch, minimálne na jednom z nich? OK, čiže takých cca 20% môžem povedať? OK. Dobre, super. A keď si porovnáme západné a východné trhy, západné trhy sú síce dvojnásobne väčšie, ale ten trh je už nasytený veľmi. A je tam vysoká konkurencia. Čiže dovolím si tvrdiť, aby sa tam presadil e-shop, musí byť už veľmi nadupaný a musí mať nejakú konkurenčnú výhodu oproti tým lokálnym hráčom. Kdežto východné trhy majú veľký potenciál, je tam nízka konkurencia aktuálne a tým, že tí zákazníci ešte nie sú tak skúsení v nakupovaní, tak vám dovolia sem tam nejaký ten prešľap. OK, pozrieme sa bližšie na Maďarsko. Maďarsko s počtom obyvateľov je skoro na rovnaké hodnote ako Česká republika. Obrat e-commerce 1,2 milióna, počet e-shopov 4500, penetrácia internetu 60% a online nakupujúcich je 3 milióny. Keď sa na toto len pozriete, počtom obyvateľov, keď som spomínal, že sú ako Česká republika, ten obrat v e-commerce je dosť nízky. Aktuálne v Čechách je na úrovni 4,5 miliardy a počet e-shopov je tam 40 000, čiže len na základe týchto jednoduchých faktorov vidíte, aký je obrovský priestor ešte v Maďarsku. Čo sa týka nejakej bližšej špecifikácie toho trhu, Maďarsko rastie medziročne 25%, DPH je tam na úrovni 27%,
a Maďari sú veľmi silní nacionalisti. Neviem, či to je úplne že nacionalizmus, ale napríklad, neviem, že či vám poviem takú novinku, ale v Maďarsku, pokiaľ nie ste plátcom DPH, tak cenový porovnávač vás diskriminuje. To vám ukážem v nasledujúcom slajde, ako to vyzerá v realite. Aktuálne je tam 95% zákazníkov po 25 rokov, ktorý je online každý deň. Čo sa týka nejakej špecifikácie, konkrétne už tých zákazníkov, zákazníci ešte nevedia veľmi dobre cudzie jazyky, čiže preto je nutné, aby určite ste tam pôsobili s e-shopom, ktorý je preložený, ktorý je v lokálnom jazyku. Toto už ale si dovolím tvrdiť, že je nutné v každej krajine, nie teda len pri Maďarsku. Pokiaľ chcete uspieť, tak ten e-shop musí vyzerať ako domáci. Čo sa týka nedôverčivosti, tak aktuálne sú veľmi v Maďarsku obľúbené výdané miesta. Jeden zo štyroch zákazníkov ide na osobné odbery. Čiže tým, že tí zákazníci nie sú až tak skúsení v tom e-commerce, tak nedôverujú, tak majú tendenciu ísť na to výdané miesto, rozbaliť si to, pozrieť, že áno, neposlali mi tehlu, je to super. Čo sa týka dobierok aktuálne sú na úrovni 65%, takáto hodnota je aj v Slovenskej republike, čiže de facto je to narovnako ako na Slovensku. Maďari sú cenovo senzitívni, milujú zľavy a neakceptujú chyby, samozrejme, ak ich klamete, ale sa toto si dovolím tvrdiť, že vieme globalizovať na všetky trhy. Na čo si dať pozor v Maďarsku? V Maďarsku je zákaz predaja alkoholu, cigaret a zbraní, čiže to tam určite nepredávajte. A ako som spomínal, tu už vidíte konkrétne cez maďarský vyhľadávač Arukerešo, keď som si vyhľadal Lego, tak je tu e-shop Euroshop, ktorý je český, ešte tam je pekne napísané, že Čegoršák, čiže je to český e-shop a v preklade ešte tam má takú kolónku, že nad sebou napísanú, že ponuky obchodov, ktoré predávajú so zahraničnou DPH, čiže určite nebudete, aj keď si zaplatíte nejakú tú pozíciu na tom cenovom vyhľadávači, tak nebudete medzi tým prvými, ale budete dole. Čo sa týka Rumunska, Rumunsko, ako som spomínal tiež v začiatku, je jedna z krajín, ktorá je najzaujímavejšia aktuálne. Ten obrat sa hýbe na úrovni 28 milióna eur, počet obyvateľov tam 19 miliónov, počet e-shopov je 7 tisíc. Aktuálne, čo som čítal predikciu, tak tento rok tam má byť 14 až 15 tisíc e-shopov. Penetrácia internetu je na úrovni 55%, ale je to taký háčik, je to počet pripojení, ale pevného internetu. Keď sa bavíme o mobilnom internete, tak tá penetrácia je na úrovni až 85%, čo je veľmi slušné. Počet internetových užívateľov je 11 miliónov. Ako som spomínal, tá penetrácia internetu cez ten mobil je veľmi vysoká. To má za následok aj to, že 70% návštev na stránku, na ten váš e-shop potenciálne, je z mobilu. Čiže určite, ak chcete ísť do Rumunska, tak musíte mať responsívny web a pripravený na nakupovanie cez mobil. Čo je tiež veľmi zaujímavý faktor, tak tržba za Black Friday sa pohybovala na úrovni 200 miliónov. Aktuálne sú de facto dva také milníky pre každý e-shop. Je to konkrétne teda Čierny piatok a Vianoce, kedy určite každý e-shop je dobré, keď zamierí svoj fokus na tieto dva milníky, lebo v posledných rokoch sa veľmi dobre darí predávať cez tieto kampane. Zasa, 44% mestských používateľov nakúpi aspoň raz za mesiac, čiže samozrejme je dobre nastaviť ten marketing tak, aby ste cielili na Bukurešť a na nejaké okolie, na tie hlavné mesta. Tam sú tí zákazníci, ktorí vám vedia nakupovať raz za mesiac prípadne, čiže veľmi dôležité. Rumunský zákazník nakúpi v priemere 9 krát za rok. Cenové porovnávače sú tam nie až tak populárne, používajú iba ich cca 35% ľudí.
Čo je tiež veľmi zaujímavé, keď Rumúni sú takí dobrí v telefónoch, tak paradoxom je to, že 85% ľudí nakupuje na dobierku. To znamená, že určite to treba mať nastavené a treba mať nastavené aj spätnú adresu. Spätná adresa je veľmi dôležitá, takisto je veľmi dôležité aj to nastaviť tak, aby zákazník nemal možnosť si napísať sám tú adresu, lebo už to tu bolo viacejkrát spomenuté, Rumúni nepoznajú svoj kraj, župu a tak ďalej, a tak ďalej. Ukážem vám to na jednom príklade, lebo keď sme začali robiť Rumunsko s pár partnermi, ktorí sú tu aj dneska, tak sa nám začali vrácať zásielky a nevideli sme prečo. Až následne po takej rýchlej analýze sme zistili, že tí zákazníci si zadali zlé adresy, nepoznali svoje PŠČ a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže je fakt nutné pri Rumunsku, aby ste tam mali také roletky, aby si to len vyklikal ten zákazník. A už tuto je to konkrétne zo stránky Kde do lesu a pekne si vyberete kraj, mesto a všetko je samozrejme zahviezdičkované, čiže všetko musí byť vyplnené a vtedy tie dáta sú korektné a vtedy sa vám určite na 100% nestane, že tú zásielku pošlete niekam, kam nemala ísť. Čiže je to veľmi dôležité pri Rumunsku. Čo sa týka Bulharska, Bulharsko počtom obyvateľov je na úrovni 7 miliónov. Obrat e-commerce, som to tak odhadol jemne, tak je na úrovni 420 miliónov, lebo v roku 2016 bol na úrovni cca 340 miliónov a bulharský trh rastie na úrovni cca 25%. Počet e-shopov, je tam otáznik, neviem ho. Neviem, či vie niekto z vás, koľko je v Bulharsku e-shopov. Mne sa to nepodarilo úplne zistiť, ale odhadujem, že ich môže byť na úrovni niekde 2 až 3 tisíc. Ale túto informáciu konkrétne nemám. Čo sa týka penetrácie internetu, tak tá je na úrovni 56%. Počet internetových zákazníkov je 2,6 milióna. Rumunsko, ešte sa vrátim späť a prepáčte, porovnám to Bulharsko so Slovenskom. Majú síce o 2 milióny viacej obyvateľov, ale ten obrat e-commerce je veľmi nízky. Na Slovensku ten obrat v e-commerce sa pohyboval za minulý rok na úrovni 1,2 milióna a máme počet e-shopov 9 tisíc. Takže zasa, keď si len tak laicky vizualizujete, čo sa môže stať s Bulharskom za nejakú krátku dobu, tak tiež ten rast a tá voľba ísť do Bulharska tiež si myslím, že stojí za zmienku. Čo je tiež Bulharsko, v čom je špecifické, tak 80% bulharských zákazníkov chce platiť prostredníctvom mobilného zariadenia. Ten podiel maloobchodného predaja voči e-tailu je len veľmi nízky, na úrovni 1,3%. Na Slovensku sa pohybuje na úrovni 5-6%, Češi sú na úrovni okolo 10%. Neviem, ešte sa len spýtam, kto vie, že ktorá je taká najvyspelejšia krajina a koľko percent má asi v rámci e-commerce? Spojené kráľovstvo. Tí sú na druhej priečke. Dánsko, presne tak. Dánsko je na úrovni 24%. Čiže to je najvyspelejšia e-commerce aktuálne. Amerika konkrétne vám neviem povedať, môžeme sa na to pozrieť, ale takto určite Amerika a hlavne nejaká časť, nejaké miesta sú veľmi vyspelé, samozrejme je tam Amazon Go a tak ďalej, je tam veľa projektov, ktoré sú veľmi úspešné, ale z takého globálneho porovnania vám to povedať neviem, to by som klamal. Ale hovorím, môžeme sa na to pozrieť v nejakých štatistikách. Samozrejme, ale tá náročnosť aj na logistiku a s tým spojené veci, je to oveľa náročnejšie sa presadiť v Amerike a nasledia tú logistiku, ako v týchto krajinách, o ktorých sa bavíme, prípadne nejakých iných európskych. Keď ten e-shop pôsobí na Slovensku, má tu sklad, prípadne niekde v pohraničí. Čo je nutné mať v Bulharsku, tak je určite zákaznícky servis. A ideálne nastavený
aj live chat. Live chat si dovolím tvrdiť, že je trendom, ktorý vyžadujú teda nielen Bulhári, ale každý jeden trh, lebo tá interakcia už má byť taká istá ako v malobchode. Čiže keď sa chcem spýtať, že či to tričko máte skladom alebo mi príde zajtra, chcem, aby som tú informáciu mal hneď. Čiže je dobre tam mať zákaznícku podporu, lebo Bulhári radi aj telefonujú, ale takisto aj Rumuni, ale ten chat je super, aby bol ten ako live chat. Takisto milujú zľavové akcie. Aktuálne najpredávanejšia komodita je fashion v Bulharsku. Takže ak má niekto nejaký dobrý e-shop s oblečením, tak určite Bulharsko si myslím, že je trh, ktorý je pre vás zaujímavý. Čo je taká zaujímavosť, tak každý druhý Bulhár nenakúpi, pretože nenájde to, čo hľadá. A to je spojené s tým, že ten počet e-shopov je tam malý a aktuálne je tam málo, tak je tam aj málo toho luxusného tovaru, po ktorom oni práhnú, tie značky a tak ďalej. Preto, ako som spomínal, ten fashion je teraz pre nich komodita, ktorá je veľmi dopytovaná. Chcem sa spýtať, a to vám dám takú otázku, že čo si myslíte, že čo je také najťažšie, alebo čo bráni e-shopom pri expanzii? Máme tu aj takú pomôcku. Odvaha. Áno, správne ste odpovedal, je to odvaha, lebo keď sa bavíme s e-shopmi, čo je nutné vyriešiť preto, aby teda expandovali, tak samozrejme je to zákaznícky servis, preklady, ale tieto napríklad veci viete vyriešiť outsourcom na začiatku, viete to vyriešiť cez firmu, napríklad Expandeco, logistiku cez nás, sme pomerne slušne, máme slušné napojenie na aktuálne 11 krajín, ale teda čo chvíľa na celú Európsku 28-čku a marketingu, ale z benchmark trhu, o to sa nám postará UIčko. Čiže samozrejme, treba mať tú odvahu a aj nejak troška pár euro, aby ste to teda mohli zafinancovať. Už sa blížim ku koncu. Túto prezentáciu by som chcel ukončiť takým našim motom a to nadväzuje na tú odvahu. Väčšina hraníc existuje iba v našich mysľach, preto nájdime spolu odvahu, aby sme ho prekročili. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Nie. A už aj áno. Ďakujeme a hneď aj prejdeme na vaše otázky. Koľko pobočiek máte v Maďarsku, koľko máte v Rumunsku? V Rumunsku máme ešte málo. Je ich tam okolo do 20, ak mám správnu informáciu, lebo aktuálne je to pre nás trh, na ktorý sa fokusujeme, takisto aj Maďarsko, kde naberáme nových ľudí a každý deň tam otvárame nové pobočky. Takže aktuálne je to na úrovni tých 20 v Maďarsku, je to na úrovni okolo 80. Ale čo je veľmi dôležité povedať k tomuto, tak máme zasieťované tie hlavné mesta. V tých hlavných mestách je tá najsilnejšia kúpna sila. Čiže nevidím to ako nevýhodu spolupracovať s nami, aj keď tam máme aktuálne menej pobočiek. Takže toľko. Mám fashion shop a nie som ešte ani v jednej z týchto troch krajín. Ktorá z týchto troch krajín by mala byť prvá? No podľa mňa určite Rumunsko a Bulharsko. Dobre. Ešte treba to nejako rozvinúť? Kto sa pýtal túto otázku? Ideme ďalej. Ako máte dobu dodania z východu Slovenska do Bulharska a do Grécka? Do Grécka ešte nemáme a Bulharsko trvá cca 3-4 dní aktuálne. Všetko? 3-4 dní? Áno. Úžasné. Aká je dodacia doba do Maďarska a do Rumunska? V ideálnom prípade do Maďarska, pokiaľ ten e-shop je nejak blízko Bratislavy, prípadne až nejak po Trnavu, tak to vieme doručiť na druhý deň. Čiže na naše... Na druhý deň. Na druhý deň hneď aj. Áno, takto. Ešte len by som to troška poupravil. V rámci našich výdajných miest na druhý deň vieme v rámci každých 5 krajín, v ktorých pôsobíme. Čo sa týka doručenia na adresu, tak to Maďarsko, ako som spomínal, je jeden deň a ešte tam bolo Rumunsko. Rumunsko je tiež 3 až 4 dní. Samozrejme záleží až kde sa to doručuje, lebo to Rumunsko je pomerne rozsiahla krajina.
Perfektné. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, čo sa týka zásielkovne na Alexandra, nech sa vám páči. Budeš tu aj naďalej? Áno, samozrejme. Až do večera aj zajtra. Až do večera aj zajtra je vám stále k dispozícii. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne.